to tam nechcel mať. Pušky, no naše by ma asi vydedili. To si vyriešil. Dobre, kto? To kto? A pozri sa, čo mám ja. Brutálny. A to keď mi tam niečo kočilo. Na ty to. Dneska máme prvý krát. A vyzerá to na to. A já už si viděl, jak najazdí. Ty si krná, to je jeba. A táto otočka je tu dobrá aj pre vás, toto si by ste tak spustili, tak by ste to úplne super preklopili. Poď. My keď tu vidíme, jak toto tu dvíha, tak ja radšej budem šlapať peši. Nie, naozaj, poď.